fyzickým osobám, pretože chcem sa opäť vrátiť k tomu, že sa ľudia môžu pýtať, prečo majú platiť dary. Vysvetlili sme možno na veľkých developerských projektoch, ako dostať peniaze do mestskej časti legálne. Možno nad čím sa aj zamyslieť v súvislosti s nad rámec, nad vynútené investície. Mňa by však teraz zaujímalo presne to, čo sme v úvode začali, a to je to, že vy na jednej strane idete cestou darov a na druhej strane hovoríte tým ľuďom, že musíte ísť cestou darov. Teraz vás kurz povedám ako šéfa regionálneho združenia, lebo vo Vajnoroch dary nemáte. Pretože nemáte peniaze na rozvoj. A ja som oponovala práve daňami z nehnuteľnosti, kde sa opätovne teda hovorí o zvyšovaní daní z nehnuteľnosti. Hovorila som o percentách z daní z príjmu fyzických osôb. Toto teda nie je dostatočný zdroj pre mestské časti, respektíve pre mesto a následne pre mestské časti. Takú kratšiu verziu, čísla hovoria najlepšie za nás. Bratislava vyrobí 400 až 450 miliónov, možno tento rok až 500 miliónov dane z príjmov fyzických osôb. Tie by mali zostať tu v Bratislave. Preto je najbohatším, 6. najbohatším regiónom Európy. Ale oni nezostávajú. Naspäť dostane minulý rok, tento rok 153 miliónov, budúci rok 168 miliónov. To je 40% z toho. Ostatok ide na Slovensko. Čiže my sme možno 29. európske mesto a nemáme peniaze na rozvoj. My máme peniaze na splácanie dlhov a na plátanie dier. Ani na plátanie dier nemáme. Potom nemáme pre mestské časti peniaze. Menej, ja to poviem presne, zachytil som v jednej debate. Bratislava na hlavu dostáva 600 eur a teraz si dobre sedíte. Viedeň dostáva na hlavu 7 000 eur. Praha 1200 eur na hlavu a Brno, ktoré je menšie ako Bratislava, 1000 eur. S tým Brnom asi najrelevantnejšie sa porovnávať, lebo menšie lebo Praha je aj kraj. Skoro o polovicu väčší rozpočet. A prečo je to tak? Lebo vo všeobecnosti nie len Bratislava, ale všetky slovenské samosprávy oproti napríklad porovnateľným českým samosprávam dostávajú o 30 až 50% menej. To je najlepšie si porovnávať. Prečo? Lebo oni dostávajú daň z príjmov fyzických osôb tak, jak my, ktorá sa delí na 70 a 30 pre VUCčky. Daň z nehnuteľnosti, ktorú 100% si nehávame, ktorá sa ale tento rok zvyšovať nebude, to už povedal primátor. Zostane taká, aká je, budeme sa o tom baviť, že vraj po voľbách, lebo to je predmetom volieb. Ale české samosprávy dostávali určitý podiel na daní z príjmov právnických osôb, ktoré tam pôsobia, a na daní z pridanej hodnoty. A má to svoju logiku. Firmy, ktoré sú v Prešove, Trenčíne, Žiline, Bratislave, tam by radi zaplatili možno 50% dane z príjmov právnických osôb do tej samosprávy a nie do bezodnej kasy štátu. Chápete ma? Aj tú pridanú hodnotu. Radšej, lebo to okolie u nich bude vyzerať lepšie tej fabriky. Čo s tým chcete urobiť? Ja chcem len povedať, že treba získať do samosprávy 30-50% peňazí viac. Čo si ešte? A vo Volstále, prosím vás, príspevok na rodiny, pozemok 600 metrový, teraz som volal pánovi starostovi, kilometr za hranicami. 600 metrový pozemok za pripojenie na komunikáciu a osvetlenie zaplatí 18 000 eur do obce. Na komunikáciu, na osvetlenie a za pripojenie na vodu a kanalizáciu zaplatí 3 až 5 tisíc. To sú obrovské peniaze, aby tie dediny vyzerali. A môžu vyzerať. My také nechceme. V tomto zákone o poplatku to vyzerá na nejakých 600 eur na byt, keď sa schváli tých 10 eur. Čiže aj tak nebude stačiť tento príspevkový zákon, ale aspoň niečo z toho bude, a ešte budeme v Bratislave rozprávať o tom, aby sa zmenil štatút a išlo to na mestské časti, lebo ak sa štatút nezmení, tak to zostáva mestu. A v konečnom dôsledku je treba rozprávať vo veľkej politike, kam idú tie peniaze, 30 až 50% peňazí samosprávy, ktoré má dostať v štáte. Na čo toto si dáme na výjazdové zasadnutia vlády, kde sa rozdávajú milióny na originálne kompetencie na fotbalové ihriska? Ja vám chcem povedať, že tam idú. Prečo sa nedajú samospráva a nevláde? A určite budeme o tejto téme hovoriť v samostatnej polhodinovej diskusii, lebo je to ťažká téma a chcem, aby ľudia pochopili, že ani samosprávy to nemajú jednoduché, aj keď ich to v konečnom dôsledku nemusí zaujímať, pretože teraz je na ťahu asi pán primátor, aby možno vyrokoval lepšie podmienky s vládou. Už aj pán prezident deklaruje, že bude nápomocný. Našu podporu starostov a poslancov mestského zastupiteľstva dostane. Ďakujem vám veľmi pekne za korektnú diskusiu. Všetko dobré, dovidenia. Dovidenia. No a vy majte ešte krásny čas televízie Bratislava. Ak sú témy, ktoré vás zaujímajú, píšte nám na tvba@tvba.sk. Určite sa témam budeme venovať. Všetko dobré a dovidenia.